sme sa pozreli na prebiehajúcu žatvu, ktorá odštartovala už v polovici júna. Ako prvý bol zberaný ozimný jačmeň v sladovníckej kvalite na poliach v okolí vodnej nádrže Zemplínska Šírava. Žatva bola realizovaná domácou technikou, a to dvoma kombajnami od výrobcu Claas s označením Lexion 8700 a 780 v prevedení TerraTrack spolu s lištami Megdon. Pre urýchlenie zberu boli k domácej technike privolané aj služby od lokálnych poskytovateľov s technikou od rovnakého výrobcu, a to s dvojicou kombajnov Claas Lexion 8700 a 770 s lištami Vario a Convio. Aj tieto kombajny boli v prevedení TerraTrack. Ozimný jačmeň patrí už niekoľko rokov medzi hlavné pestované plodiny v našom podniku. Tento rok si svoje miesto našiel na výmere s rozlohou 300 hektárov. Odroda Casanova, ktorá patrí medzi skoré odrody, je primárne určená na produkciu sladu, ktorý je hlavnou surovinou pre výrobu piva. Aj preto je táto odroda najpestovanejšou a preferovaná sladovňami a pivovarmi na celom území Slovenska. Preto bolo nutné zozbierať úrodu tak, aby nebola vystavená zlým poveternostným podmienkam, čo by znižovalo jej kvalitatívne hodnoty a malo vplyv aj na jej finálnu cenu. Ešte predtým, než sa úroda spracuje, je nutné ju uskladniť. Po odvážení a odobratí vzorky sa obsah uskladní do jedného zo skladovacích priestorov, ktorými podnik disponuje. Aby sa využila celá úložná plocha, je nutné obsah rozhrňať. Teleskopický nakladač s rozhrňacím štítom sa počas skladovania komodít o túto úlohu staral. Každá ďalšia fúra, ktorá je domácou technikou zvážaná do skladovacích priestorov, tak získava ďalší priestor pre jej uskladnenie. Obsah je tak uložený v suchých priestoroch až do momentu jeho predaja. Ozimného jačmeňa sa začalo so zberom repky kapustovej neďaleko farmy Michalovce. Aj napriek výpadkom, ktoré boli spôsobené veľkým množstvom zrážok už v jarných mesiacoch a nerovnomerným dozrievaním, ktoré bolo spôsobené striedaním daždivých a slnečných dní, prebiehal zber bez väčších problémov. Technika si musela poradiť s hustým porastom, čo dalo zabrať aj odvozom. Postupne v závislosti od počasia a zrelosti sa zber realizoval aj v okolí strediska Čečehov a následne aj na stredisku v Porube pod Vyhorlatom.
Zatiaľ čo prebiehal zber repky kapustovej na stredisku farmy Michalovce, bol vyvážaný sladovnícky jačmeň jedným našim odberateľom, ktorým je Michalovská sladovňa. Regionálne dopestovaný jačmeň sa tak vyhýba dlhej prepravnej vzdialenosti, čo prispieva k jeho kvalite. Po nakládke teleskopickým nakladačom do predom naplánovaných odvozov sa jačmeň previezol na stredisko sladovne, ktorá má svoje sídlo v meste Michalovce. Podnik disponuje vlastnou nákladnou dopravou, čo prevoz komodít uľahčuje. Možnosť využitia externej prepravy ponúka zákazníkom zlepšenia logistiky počas žatevných prác. Po naskladnení sa jačmeň podrobí analýzam a testom, ktoré následne poukážu na jeho hodnoty. Následne je sieťou dopravníkov prepravený do nádoby, kde sa mieša s vodou. Tento proces sa nazýva máčanie jačmeňa. Po máčaní je obsah premiestnený dopravníkom na zariadenie, kde sa obsah rozpriestrie na rovnomernú vrstvu. V tomto kroku prebieha proces vymáčania, kde sa odstráni prebytočná voda. Následne v niekoľkých štádiách pri optimálnej teplote prebieha proces klíčenia. V tomto procese zrná jačmeňa naklíčia a tým sa približuje k svojej finálnej podobe sladu. Po naklíčení prejde obsah procesom hvózdenia, kde sú naklíčené zrná vysokou teplotou zbavené klíčkou. Celý proces výroby je monitorovaný modernou technikou na veliacom stredisku. Nová výrobná linka bola v posledných rokoch budovaná tak, aby spĺňala požiadavky dnešného trhu. Posledná bola zberaná pšenica v okolí strediska Čečehov, zatiaľ čo dvojica domácich kombajnov realizovala zber na parcelách s menšou výmerou, ostatná technika pracovala na vedľajších parcelách. Traktory Fendt 724 a 942 Vario spolu s tandémovými vlekmi Öla TMK 202 sa starali o odvoz. Pre zlepšenie logistiky bol aj tu zapojený traktor Fendt 724 Vario spolu s prekladacím vozom Gustrover. Pri neprítomnosti odvozov slúžil prekladací voz ako medzisklad, čo eliminovalo státie kombajnov. Po dokončení menších parciel sa domáca technika presunula k ostatnej technike a spoločne sa presunuli na ďalšiu parcelu. Presune techniky do okolia Michaloviec sa pokračovalo so zberom pšenice ďalej. Parcela, na ktorej technika pracovala, patrila medzi posledné, ktoré bolo nutné pozberať. Aj z tohto dôvodu sa žatevné práce vykonávali, pokiaľ to poveternostné podmienky dovoľovali. Technika tak často žatevné práce ukončovala až vo večerných hodinách. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá z prostredia podniku Agrospol Michalovce, neváhaj a podpor tento kanál svojím odberom.